U nás, keď je, nastane ak ticho, šliapneš. Keď na niečo šľapnem, tak iba keď šľapnem na váhu. Vtedy ostane také ticho, že jeho počuť až, ako sa hovorí, na vyššie. Ja som váhu u nás postavil do kuta, tam zostane svinia, kým sa mi neospravedlní. Tam. A čo? Ospravedlnil? Ale Miško, ty máš váhu v poriadku, len výška k tomu tak, hapru. Áno. Na zlej planete som sa narodil, hej. Tak.